Ahojte. Ahojte. Pozdravujeme z Karlovej Vsi, Karloveského ramena, môjho brata Maroša a Kúsneho Maroša, ktorého máme veľmi radi. S Marošom je vždy veľká Sranda. Maroš ako môj starší brat vždy pri mne stál, vo všetkom ma podporoval. Prežili sme spolu krásne detstvo, hlavne tu v Karlovej Vsi, ktorú máme veľmi radi. Taktiež máme nádherné spomienky na spoločné dovolenky, ktoré sme trávili s našimi rodičmi vo Vysokých a Nízkych Tatrách. Maroš ako človek je obrovský optimista a srší veľkou energiou, ktorou vie nakaziť aj svoje okolie. Som hrdá na svojho brata, na jeho úspechy, ktoré dosiahol hlavne svojou pracovitosťou a zodpovednosťou. Maroš, držíme palce, aby prezidentské voľby dopadli čo najlepšie. Áno. A veríme, že nás nesklameš. Neklameš. Maroš, ideme na to!